Ahojte priatelia, rád by som vás privítal v tomto historicky druhom videu na mojom YouTube kanále. Moje posledné video bolo upper training, takže logicky vám dneska natočím ďalší upper training, pretože upper je super. A nohy podľa mňa ani nemá až taký veľký zmysel cvičiť, pretože slúžia iba ako závažie pri zhyboch a to sa dá vlastne vykompenzovať tým, že si iba pridáte ťažší kotúč. Mal som tu ešte predtréningovú konzultáciu so svojimi trénermi. Radili mi, ako správne cvičiť krídla, pretože cvičenie krídel je ich špecializácia a potreboval som sa proste poradiť. Niekedy je proste dobré zhodiť ego a nájsť niekoho, kto má viac skúseností v aktivite, ktorú idete vykonávať alebo vykonávate a vie vás to v živote veľmi posunúť. Ahojte milí diváci, mám pre vás mimoriadnu správu. Úplnou náhodou som sa stretol so svojím telocvičňovým bratom a povedal, že strašne sa teší, že ma vidí a že dneska chce v celom videu figurovať a natáčať ma. To bola prvá vec, čo povedal, keď ma stretol. A ja mám úplnou náhodou preňho vo vrecku darček. Ale predtým, než mu ho dám, sa vám musí predstaviť. Ahoj. To je on. A týmto pozdravom si vlastne vyslúžil darček, ktorý teraz ukážem. Ťukneš to, prosím? Ďakujem. Keďže viem, že si cieľavedomý muž, ktorý chce byť v živote sebavedomý líder, tak by som ti chcel darovať tento amulet, ktorý ti vlastne bude na tvojom stole pripomínať ideológiu, ktorou sa chceš riadiť. Ďakujem. Som si istý, že s týmto dobijem svet. Keby si chcel vedieť, je to vlastne prezident Trump hneď po tom, čo ho postrelili a zdvihol sa s pesťou hore, aby ukázal, že je naozajstný silný líder krajiny. Vodca ľudu. Presne tak. Mám status bavenie od hračky. To nie je moje. Čo to je podľa teba? Anatomicky by som to opísal ako mužský pohlavný úraz. Podľa mňa to je gitara. Ale každý... Vidíme, čo chceme. Presne tak. Why do I feel like this? I'm going crazy now. No more gas. Keďže sa dneska pokazilo počasie, tak podmienky na tréning sa rýchlo stali veľmi neoptimálnymi a náš workout sme museli predčasne ukončiť. Ale nie každý deň je nedeľa, aj keď dneska je. Zajtra je však pondelok, nový deň, nový týždeň, nová šanca. A bude to lepšie. Počuli ste? Je to tak, jak vraví. Kvôli tomu, že napršalo. Bola vysoká vlhkosť vzduchu, proste ťažko sa nám dýchalo vo fitku. Tie stroje boli vlhké a niekedy je lepšie spraviť krok späť, aby sme mohli spraviť 3 kroky vpred. Tak preto tu stojíme za budovou fitka. Cítim sa, keď sme išli na strednej fajčiť za školu, aby nás nikto nevidel. Ja som taký zážitok nemal. Teraz sa natáčame a pozerajú na nás babky a ujovia. Ako sa cítiš po tom, že si sa expozol, že si bol ako 15-ročný za školou fajčiť? V pohode, lebo to už som mal 16. To úplne mení situáciu. Je to obed dobrý. Čo máš dneska pripravené na obed? Jedlo. A čo ty? Sme sa úplne mečli. Ja. Nechceš niekedy ísť von? Práve sme von. Kurva. Čo ťa baví na cvičení? Cvičiť. Cítiť, ako sa prekrvujú svaly. Vidieť, ako sa postupne dvíha váha na strojoch, ktoré používam na cvikoch, ktoré robím. Mne sa niečo iné prekrvuje a dvíha, keď ťa tam vidím. Čo
sa to stalo v detskom košiku? To je téma, ktorú by som najradšej už nikdy v živote nerozoberal, pretože je to pre mňa citlivé a občas kvôli tomu plačem. Stratil si obľúbenú hračku? Pohádal sa s tebou najlepší kamarát zo škôlky? Povedzme, Nechala že, ťa tam frajerka zo škôlky? povedzme, že za mnou prišiel jeden väčší kamarát a chcel sa mečovať a prebodol ma. Ale ty si mal iba púzdro. Ja som mal púzdro na meč, no. On sa do neho zapichol.